Piráti a piráti, teda vážení piráti a piráti, milí kamaráti, nasaďte si rúško, poškrapkajte táto brúško, pokojne si na ňu môžete aj dahnúť, nasaďte si ponožku, aha, takúto, že tu sú pelikáni, alebo čo to je, tukani, ale každú inú, lebo ponožky najlepšie zachytávajú špinu. No. A vy dúfam, špinu nezachytávate, ale máte slinu. A ak vám tu taká tiež, taká tičie, taká slina, tak všetci vieme, že máte besnotu. Všetci to už vieme, no však ale práve preto vám ideme teraz čítať, aby ste sa na chvíľku ukludnili. No však všetci sme v karanténe, chápeme, no nevadí. A v karanténe ešte chvíľku môžete ostať, ale teraz buďte úplne ticho. Lebo ideme sa venovať literatúre. Nie len hociaké, už sme si povedali, Marinka som Marinka. To je knižka o tom, ako nakrútiš film, aj keď nie si dospelák. Predstavte si. No. Ja som trošku dospelák a ešte som nič nenakrútil. No ale teraz nakrúcam pre vás. To je prvýkrát od nás. Teraz práve pre vás. No dúfam, že sa vám bude páčiť. No tak poďme na to. No. Kapitola 1. Prečo Marinku volajú Somarinka a prečo má tetovačku? Čaute, som Marinka, povedala Marinka, keď prišla prvýkrát do školy. Myslela si, že to povedala dosť nahlas, ale v skutočnosti mala trému. A keď máte trému, tak môžete mať tieto príznaky. Trasiete sa. Červenáte sa takto nejako, alebo rozprávate tichučko a nikto vás nepočuje. A niektorí pri tréme aj plačú. Marinka neplakala, lebo si doma asi 7-krát povedala, že nebude plakať. Ale ani za mamkou nie. Že už má predsa 6 rokov. 5, 6 rokov. Aj sa psa Indyho opýtala. Indy, mám plakať za mamkou? A Indy povedal, lof. Takže bolo všetko jasné. A tak sa iba červenala a so sklopenými očami povedala. Čaute, som Marinka. Keď sa ostatné deti začali chichotať, tak sa už naozaj skoro rozplakala. Ale Jonáš a Krišpín jej to našťastie po obede na kolotoči všetko vysvetlili, že počuli, že som Marinka a že to je sranda a že má suprové námornícke tričko a takéto. A že aj oni by také chceli. A odvtedy chce byť Marinka námorník. Ale to už bolo hrozne dávno, skoro pred rokom. Medzi tým sa stalo strašne veľa vecí. Napríklad mamka odmietla Marinke kúpiť loď. Marinka to pochopila, lebo si aj myslela, že taká veľká loď musí stať veľmi veľa peniažkov, keď v hračkárstve stojí 12 eur. Ešte skúsila napísať Ježiškovi, ale Ježiško to asi nepochopil, lebo jej doniesol tu z hračkárstva. Na budúce, povedala Marinka mamke, ti ten list nebudem diktovať. Napíšem si ho sama. Lebo ty si tam, mami, asi niečo poplietla. Okrem loďky dostala Marinka na Vianoce aj knižku o námorníkoch a pirátoch, ktorá jej zmenila život. No nie úplne celý, je iba taký kúsok života. Ale Marinka to považuje za veľmi dôležitú vec. V tej knižke bolo plno obrázkov námorníkov. Zvláštne bolo, že tam boli sami chlapi. Jonáš a Krišpín na to povedali, že to je jasné, veď chlapi sú silnejší. Aj vedia viacej veci, čo sa Marinke ale teda úplne nezdalo. Spýtala sa ich, či vedia pliesť v vrkoče. Napríklad ja viem pliesť v vrkoče, lebo ja mám dlhé vlasy asi, nie? No. Nevedeli? No a v tej knižke o tých námorníkoch
mali skoro všetci na tele takéto tetovanie. Moment, musím vám ukázať takéto, hej, pozrite, tam maminky pošlite preč aj tatínko, lebo maminky by odpadávali a tatínkovia by zavideli. Takéto tetovanie mali všetci námorníci, vidíte tie zimomriavky, to má každý morský vlek a toto je tá kotvička, tak také tetovanie byli všetci chlapi tam. Ja vám to zadarmo ukazujem, nič za to nemám. No počkajte, ale musím sa obiecť, lebo je tu zima. Ako každému námorníkovi a morskému vlkovi. Nekuria tu. No tu nekuria. Človek je v karanténe a nič mu nekuria. Chápete, no to ideme ďalej. Marinka sa v lodiach vyznala, takže hneď vedela, že je to kotva. Som vám povedal, že je to kotva už predtým, nie? No. Aby ti loď neušla, keď ju zaparkuješ. Vysvetľovala mamke, ktorá nechápala, prečo si ju chce dať vytetovať na rameno. Mamka vravela, že to je veľké rozhodnutie na celý život. Ako keby to Marinka nevedela. Občas je ťažké niečo takto tým mamkám vysvetľovať. No, presne to si mysleli aj Jonáš a Krišpín. Už hrozne dlho, asi 2 týždne presviečali svoju mamu, že chcú psa. Že aj Marinka má. Pritom jej je o 2 mesiace mladšia. A tak sa všetci traja ešte chvíľu kolotočovali a chápavo prikyvovali na všetky argumenty za psa aj za tetovanie. Potom zasvietila prvá lampa, takáto, a museli ísť domov k mamám, čo nič nechápu. No. Lenže Marinka našťastie ráno dostala skvelý nápad. Tajne pozorovala mamku v kúpeľni. Či si to náhodou nerozmyslí a nebude ju chcieť vziať k niekomu, kto vie robiť tetovania. Mamka si tam maľovala oči čiernou ceruzkou, ako každé ráno, však mamka má vkus a ja si vaľujem čiernou ceruzkou, a že vraj potom konečne vyzerá ako človek. Neviem. Marinka sa už niekoľkokrát prišla veľmi skoro ráno pozrieť na mamku do spálne, či vyzerá ako zvieratko, alebo čo, kým nie je namalovaná. No, ale nevyzerala. Iba sa vždy potom hnevela na Marinku, že si chcela ešte chvíľku pospať. Keby si chodila spať vtedy, keď ja, tak si vyspatá, povedala Marinka. Ale nie, ty musíš ponocovať. Sama sa čudovala, odkiaľ pozná také slovo. Prišlo jej také dospelácké. No a mamka si teda namaľovala oči, a Marinka vtedy dostala ten nápad, že si tú kotvu nakreslí sama. Aj sa tak stalo. Hrozne ju pred mamkou skrývala, fakt dôkladne, ale mamka na to prišla hneď večer. Sranda je, že sa vôbec nehnevala. Iba sa usmiala. A potom prišiel ten najdôležitejší deň v Marinkinom živote úplne. Ešte dôležitejší, ako keď dostala psa Indiho. A to si vtedy myslela, že nič dôležitejšie už byť nemôže. Vtedy aj Jonáš s Krišpínom povedali, že fakt si všimli, že je nejaká taká ako keby staršia a múdrejšia, alebo čo. Ale bolo to iné. V tento deň Marinka zistila, čo bude jej životné povolanie. Musíte uznať, že to je určite najdôležitejší deň v živote. Uha. A je tu kapitola 2. Chcete ju ešte počuť? No dobre, no. Áno. Či tak za televízorom hovorí, že áno, to vidíme na tom. No tak dobre. Kapitola 2 je o tom, ako Marinka zistila, tak to je poškrapkať trošku, mi to nejde, pardon, to je nebezpečné sa škrapkať s braňou. Tak to sa neškrapkáte doma, iba vidličko musíte. Ešte raz. Kapitola 2 je o tom, ako Marinka zistila, čo bude v živote robiť. Sam neviem, a to už som starší ako Marinka. To je nejaká Marinka. Jonáš a Krišpín povedali, že to bolo takto. Ráno do školy vbehla Marinka a vraj mala čudný výraz. To je ako čudný výraz, tak funguje, neviem. Zo všetkého sa smiala, žmurkala na nich a šuškala. Na dvore. Potom na dvore. Jonáš s Krišpínom to aj chvíľu chceli povedať pani učiteľke, lebo v telke v jednom filme videli ľudí, čo mali psychické problémy.
Nakoniec sa dohodli, že počkajú, čo bude na dvore, aj keď sa trošku bali. Jonáš si dokonca vzal na obranu palicu, čo našiel na zemi. Stretli sa za kríkmi pri ploti ako vždy, keď sa chceli poradiť o niečo veľmi tajnom. Jonášovi však padla palica. Chcel utiecť, ale Krišpín ho zadržal a dobre urobil, lebo Marinke vôbec nič nebolo. Práve naopak, tam sa všetko dozvedeli a strašne sa tešili. Pes Indik povedal, že to bolo takto. A ešte dodal, že Marinka povedala, že to bolo takto. Zrazu sa rozžiarilo biele svetlo a po obývačke sa rozleteli tablietky a hrala veľmi dramatická, ale zároveň veselá hudba. Asi Wolfgang Amadeus Mozart to bol. Alebo Sting povedala. Ale všetci dobre vieme, že Marinka si občas, ale naozaj len veľmi výnimočne, ale len veľmi pekným spôsobom vymýšľa. Stalo sa to totižto takto. Mamka uložila Marinku do postele a šla ešte tatovi pripraviť večeru. Dnes mal v práci 12 hodinovku. Marinka si to nevedela predstaviť. 12 hodín. Toľko ani v karanténe nevydrží. V škole bola vždy oveľa kratšie, aj to už bývala niekedy pekná nuda. Mamka dala Marinke pusu na dobrú noc a odišla. Ale Marinka nemohla zaspať. Prehvácala sa z boka na bok a z boka na bok. Posadila sa, dívala sa na lampu, čo mu svietila a hopalala nohami. Opäť si ľahla a zatvorila oči a stále nič. Stala, vzala si z police maca a pritulila sa k nemu. A túto informáciu ale nesmú vedieť Jonáš s Krišpínom, lebo to by potom vedel celý dvor, že sa tulí k Plišakovi. Hej, tak tu si nechajte, čo ty pre seba. Proste nemohla zaspať a až neskôr pochopila, že to bol určite osud. Vyšla z izby, aj keď riskovala, že sa mamka bude hnevať. A čo zbadala? Mamka vôbec nepripravovala tatovi večeru, ale vyvaľovala sa na gauči, jedla pukance a pozerala film. Ha, povedala Marinka a dala si prísne ruky v bok. Tak, poď chvíľu pozerať, ty moja malá námornička. Takže to povedala maminka Marinke. Marinka sa šupla k mamke po deku, cestou si nabrala plné hrste pukancov a zadívala sa na obrazovku. Tam sa na perfektnej obrovskej lodi plavil pomalovaný ujo a strašne pekná teta. Tu si predstavte mňa, máte to dva v jednom, tak to dohromady teraz. A nek pekná teta je za televízorom, ale aj maminka je určite vaša pekná teta, tak pozdravujeme. Boli to Piráti z Karibiku. Teda tak sa volal film. Piráti z Karibiku. Ako sa tak Marinka dívala, tak zistila, že byť námorníkom či pirátom musí byť neuveriteľne náročné. Stále ťa chce niekto zabiť. Hovorte mi o tom. Môže sa úplne utopiť? Alebo sa ti potopí loď? A potom zase zháňaš znovu? Máš za čo? Mami, povedala odrazu. To sa asi vtedy zasvietilo to biele svetlo a hrala tá hudba, čo vravela. Mami, ja som na to prišla. Ja nechcem byť námorník. A čo chceš byť, láska? Ja o tom natočím film. Veď to musí byť strašná sranda, nie? Len tak si točiť filmy, o čom chceš. Mamka sa rozosmiala a Marinka sa jej trošku urazila. Lebo veď prišla na najdôležitejšiu vec svojho života. Ale mamka sa jej nevysmievala. Iba jej vysvetlila, že to až taká sranda teda nie je. Ak chce, môže to skúsiť, musí sa však pripraviť na strašidelne veľa práce. A ako vieš, mami, zavoláme zajtra dedovi a uvidíš. Už zajtra, zavolajme už dnes. A ešte dodala, prosím, lebo to sa tak slúži a patrí a takí ľudia, čo nehovorili prosím, ani ďakujem,
ani dobrý deň, ani teta a tak takí sú už vo väzení, no. To povedala nielen Marinkina mamka, ale Krišpinová Jonášova, takže to asi bude pravda, no. Marinka vedela, že dedo je spisovateľ a že píše knižky. Aj mali nejaké v policii, ale zatiaľ prečítala len názvy, lebo čítať a písať už trošku vedela. Ale také strašne hrubé knižky sa rozhodla prečítať až niekedy neskôr, keď bude mať takých 20, 30. Ale ako je možné, že až teraz, po 6 3/4 roku života zisťuje, že dedo je filmár? A k tomu scenárista, nevadí. Mamka sa zase zasmiala, že o tom s tatom už aspoň 2 milióny krát rozprávali, ale že Marinka si asi nevedela, čo je scenárista, tak na to zabudla. Že nevedela. To je predsa taký ujo, čo, mami, a čo je vlastne ten scenárista? Dobre, tak to nevedela, no. Nemusí každý všetko vidieť. Mamka to nikomu neprezradí, ani Indy. A táto prišiel až potom, hoci veľmi tesne potom. Ešte šťastie. Mamka povedala Marinke, že dedo jej to všetko vysvetlí a že má aj kameru. Super! Marinka hneď bežala po telefón. Aj keď už bolo skoro 10 a mala už dávno spať. Dohodli sa, že dedo príde o pár týždňov na prázdniny. Ona nemôže prísť za dedom, lebo v Prešove, tam je niekto, áno, v Prešove ďaleko, sa až tak nevyzná ako tuto v Bratislave. Ani nemôže vziať Jonáša alebo Krišpína. A že dedo môže byť kľudne celé prázdniny u nich. Bude spať na gauči, aj keď tam spáva Indy. A že film bude o námorníkoch a ona tomu celému bude šéfovať. Čiže ako povedal dedo, bude to režírovať a bude asi aj producentka. Marinka si ľahla do svojej postielky, mamka s tatkom jej dali pusu a Marinka s úsmevom na tvári zaspala. Ale ešte sekundu predtým, než zaspala, si spomenula, že toto je asi najviac najšťastnejší deň. Teda noc v jej živote. Joj, prepačte, no tak už aj vy ste zaspali, ja chápem. No tak robte rodičom radosť, každého vždy pozdravte, aby ste nešli potom do väzenia, ale najprv, aj keby ste išli, tak ale nepochoďte do postele a už spať a okamžite. A papa, majte sa pekne a buďte doplniť v tej karanténe. Už choďte preč. Naozaj.